Dostávame sa opäť do oblasti športu? Je to oblasť športu. Je to futbal? Je to futbal. Je to chlap, ktorý už je nad 50? Ale nie. Nie. Dobre, tak si počkáme, kým sa zase dostaneme k Marcelovi. Šoko. Zistiť, či je stoper. Stoper, obrátko. Alebo aj 200, 300. Ja neviem. Skúsme post. Post. Si niečo? Neviem, či nemá také isté auto. Nie, nie také isté, ale podobné auto ako ty, Marian. Na triesku? Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.